Nachádzame sa na Lubčanskom hrade a dnes je otvorenie výstavy vernisáž mojej autorskej výstavy s názvom Poklady. Na tej vernisáži prezentujem svoju autorskú tvorbu šperky, taktiež platná s vsadenými objektami na hranici šperku a sochárskeho objektu. Na hrade Lubča už prebieha systematická obnova viac ako 2 dekády rokov pod patronátom súčasného majiteľa Železiarní Podbrezová. No a cieľom našej spoločnosti je okrem obnovy hradu vrátiť aj do tohto hradu znova život, ako to bolo v minulosti, keď bol hrad kultúrnym a spoločenským centrom regiónu. My sa nachádzame v takej najmladšej časti hradu, ktorá bola vybudovaná v závere 19. storočia pre potreby Chlapčenského ústavu sirotinca. Niekedy to bola telocvičňa. No a ako môžete vidieť, teraz je tu aj taký expozičný výstavný priestor. Čiže vždy každú tú sezónu sa snažíme do tohto priestoru dotiahnuť nejakú novú výstavu, aby tí návštevníci, ktorých sa senka opakovane vracali, mohli vidieť niečo nové vždy. Takže práve tú letnú sezónu začíname touto autorskou výstavou Magdalény Anny Jančurovej, ktorá je poľská rodáčka, ale už 13 rokov pôsobí a vystavuje aj v slovenskej Lubči. Šperky, ktoré môžete vidieť na Lubčanskom hrade, sú špeciálne v tom, že majú taký sochársky rozmer. V podstate sa jedná o mikrosochy, o objekty, ktoré sú na hranici šperku a sochárskeho komorného objektu. To, čo tu vidíte, je moja autorská tvorba. Nejedná sa o výstavu bežných šperkov, ale de facto o výstavu umeleckých objektov. Táto výstava je aj predajná, je možnosť zakúpenia si týchto objektov. Táto výstava má aj taký historický zámer, lebo počas archeologického výskumu tohto hradu bolo objavených viacero pokladov, medzi ktorými boli medené, strieborné, ale aj zlaté šperky. Pre mňa je fascinujúce, že tie šperky neboli len ozdobou, ale sú aj nositeľmi príbehov, vlastne postavenia tých významných pánov v histórii, ich funkcie, ktorú plnili na tomto hrade. Dokonca našli sa tu šperky, ktoré boli súčasťou ich odevov. A táto výstava možno nadväzuje na tieto historické tradície, lebo šperky plnia aj v súčasnosti podobné funkcie. Tým, že sú inštalované v takýchto honosných priestoroch, zvýrazňujeme ich krásu, ktorá nikdy nevyhasne. Unikátom tohto objektu hradu Lubča je to, že vlastne tá systematická obnova smeruje k tomu, že ten hrad neslúži komerčným účelom, ale prevažná časť hradu je zameraná na tú muzeologickú prezentáciu. Čiže tá obnova má za cieľ prinavrátiť tomu hradu život a aby sa naozaj stal takým kultúrnym centrom regiónu. Táto výstava mala svoju premiéru v decembri minulého roka v Poľskom inštitúte v Bratislave. Teraz by som bola rada, ak by tá výstava mala možnosť poputovať po rôznych iných mestách. Ako prvé mesto obec vybrala som si slovenskú Lubču, pretože tuto žijem.